On má širšie prsty, to sa nedá. Tak keď máš také široké prsty, si vyprstuješ aj krávu, tak sa ti masíš. Týka, ne? To je ono. A čo? Ne, Je všetko, to stačí. A dýchové cvičenie mám inde. Momentálne doma. Koľko? To je dýchové cvičenie. Že jak do toho fučíš, či ináč, alebo rovnako? Normálne. Ja úplne záskom rovnako. A ďury zakrývaš ako? Jednu mám vždycky vo Úplne random. Random. Random hej. postami. Jak príde, hej? No. Na to ti robím to. A mne sa smiali. A fúkaš do toho konštantne? Šoférske Ale pivo. už nepýtať si nejaké rady. Fúkaš do toho konštantne? Alebo proste robíš, že... To, čo počuješ, to robím. Že či prerušovaný. Mám ešte 5 prerušovanie sa Prerušovaný styk. Prerušovaný Ako fúk. ti prepustí. Nie. Nie, kloba. Dobre. Ale zober si, ale... Áno, to je dobré. Ktorý kokot mi to zavidel. Ťažké. Tak si vezmi druhý kus. Už začína si neporiadok robiť. Dať na polpaste, ale... Ty s tým rátaš, ne? Mám cibulu a mám parky. Tam máš oheň? Ja, to sa nedá počúvať. Pozri, ak No, offense. Tak skús ty. Doteraz som hral. Jak to teraz? Teraz hral Mišo a ja. Ty si hral predtým. Ty to už je lepšie, ne? Rema, vuvuzela. Když keď budú majstrovstvá u nás, tak všetci budú one. Fujarami. Žiadne vuvuzely, ale budú fujary. Dobre. A musí ešte spraviť plastovú low-costovú verziu. To by chcel od George nemôžem povedať, čo môže iba strešil, lebo on si ublíži a nielen sebe. Počkaj, on ti to otvorí. Počkaj. Ten fujarista ti to otvorí. Počkaj. Tak A on mi dobre. zobral noži, kurva. No nechaj si. Moje. Wow. Chápeš, jak môj povedať. On tu machruje s mojím týmto. Dobre opäť. No, to by bola škoda. Počuť, však ty si ten párek prežíš. To musíš iba kúsok. Odpadne už špička. Tak som aj chcel? Ten párek vyzerá podozrivo teraz. Prečo? Ja som chcel tak len narazať. Niečo mi pripomína. Čo? Nič. Čupni si a tam dole to nemáš oné také. Netrvalo. No a čo si to narezávaš? A tak ti jebne do tých oných spáneti a zhorí. Ja by som narezal tam a potom ho tam položil narezaný. Jaký pyšný do piči, teraz si múdry. Že pred chvíľou si tu klačil ak nejaký oný malý Kristus, no. Kebyže som vulgárny, tak ťa pošle do piči, Sorry, ale ja to mám svoju fibulku. Jak to taký klokám, ty sa...
Čaká, kedy vyprdne vláde. Počkaj, teraz vyskočí na tú strechu. Jeden skok na tú strechu. Takzvaný buzerant. Ríči, čo som komu urobil? Zakopali mu nohy do zemi. Zoberte ho domov. Krásnu mestu, som už nejedol. Práve, že je to... Keď som prežere, tak to vyzerá psykociálko. Koľkaj grilluje. Kipi. Mali by môžeme. Jebať na sebu, ať sme doma. Treba vedieť, ešte nie nič. Čo to je? Je to ten s tou lagúnou? Hej? Paradovka? Koľko? Ty koľko počet 9 zhorí. Koľko? No lebo tam plave. Ne, nepúkaj do toho. Keď mám cibulu v papuli, to aj nejde fúkať. Koľko nám to zahráva s ohňom. Kúkaj, nechápem, prečo má z toho každý show do piči, keď to je úplne, že fopa. Pozri si video a potom uvidíš. Díky! Ale to sa nevylučuje, hej, fopa a show si nevylučuje. My máme show, ty máš fopa. Keby to bol pokorom, tak ťa zabijem. Keď som kolokán, tak skáčem dole na prérii a môžem ostrať vaše hody nejaké. No ale nie som si istý, že si nezabudil. Kurva to páli jak tyča. Počkaj, daj ešte jednu strafiu, už tým. Komu sa hovorí, že neviete, kde je sever? Toto teraz by som... Zvyknutý, že to mal načo. Neviem, či si uvedomujete, že v rukách mám dve zbrane. Pičeli. Tieto štetky sa roztvoria iba na vrchu a spredu ostanú úplne neotvorené. Také vyjebané štetky. Nebuď pyšný tam. Áno, ja som si jednu opiekol. On sám seba grilluje, ty kokos masy. Ale taký grillovaný koľko nemusí byť zlý. On si grilluje vlastnú kolbasu. Toto je slovenská inteligencia, aspoň vidíte, čo si volíme, no. Tak to ne, keby... Nevidel som, tak to si grilluje.
Fuck off, hej. Aby ho nebolelo, aby mal kričať do cibule. Slyšali? Dávaj si bacha. Koche, Dozadu odpoď, to bude kokoti. Ešte ti funguje. Ešte ti funguje, hej. To som ho niekto volal, vieš? Ja. Dostaneme pozerať hodinové video. Vlastne neboli 100 rokov.